Ahojte kamaráti, ahojte všetci. Ja vás vítam pri dnešnom tréningu. Zároveň by som vám chcel predstaviť takú svoju novú metódu. Nie je to nič prevratné, ale jednoducho, nakoľko leto sa už neúprosne blíži, máme tu jún, ja som sa rozhodol, že sa chcem dostať do formy. Patrilo by sa, pretože pri mojej výške 176 cm vážim nejakých 91 kg, čo je na moju výšku si myslím dosť. Potrebujem zredukovať ten telesný tuk a tak nejak sa dať dokopy. Si myslím, že leto je taká ideálna doba na to, kedy takéto niečo začať. Čiže zhruba nejaký ten jún, júl, august by som chcel tomu zasvietiť. A teraz spôsob, akým chcem trénovať, budem cvičiť nejaké 4 tréningy do týždňa plus 1 doplnkový. Tie tréningy budú trošku svižnejšie, trošku iné a celé telo precvičím 2-krát za ten týždeň. Čiže prvý tréning je tréning trupu, čiže odcvičím tam hrudník a chrbát. Druhý tréning budú ramena a ruky. Tretí tréning znova trup, čiže hrudník, chrbát. Štvrtý tréning znova ramena a ruky. A medzi to vtesnám ešte jeden doplnkový tréning, kedy precvičím komplet celé nohy plus brucho. S tým, že ale tie tréningy nebudú rovnaké. Jeden ten tréning trupu bude mať taký pumpovací charakter, že pôjdem tam viacej opakovaní, trošku ľahšie váhy, možno aj menej silové cviky, nejaké kladky, možno nejaké cviky s vlastnou váhou, ale budú tam veľmi krátke pauzy. A druhý tréning bude silovejší, čiže tam dám také viacklbové základné cviky a v podstate takisto to bude aj s trupom, aj s ramenami, aj s rukami. Čiže asi takto nejako by som to chcel cvičiť. Nemám nejak striktne dané tie cviky, zhruba približne takú v hlave takú predstavu mám, že aké cviky by som chcel cvičiť, ale chcem, aby to bolo také viac menej inštinktívne, že budem si to podľa potreby a podľa nejakých preferencií aj upravovať, keď to bude možné. A tie pumpovacie tréningy budú také viac menej aj svižné, rýchle. Čiže po každom takomto tréningu ja chcem zaradiť kardio, ľahké kardio, čiže bicykel, stacionárny bicykel 20 minút, alebo mám tu ešte eliptický trenažer, tak aj toto. A asi tak nejak. Čo sa týka doplnkov výživy, užívam kreatín, čo veľmi môjmu somatotypu podľa mňa nepridáva, ale chcel som si ten kreatín naordinovať po dlhšej dobe, trošku tie svaly tak nejak oživiť, ale nesiahol som po monohydráte, dal som si HCl kreatín, ktorý údajne spôsobuje menšie zalievanie, menšiu retenciu vody. Celkom akože to vnímam pozitívne, beriem to už nejaký tretí týždeň a cítim sa v pohode. Do toho si dávam klasický arginin, nie alfa-ketoglukarát, ale obyčajný arginin. Ale tam si dávam iba 2 tabletky denne. No a v podstate do toho si dávam nejaký ten zinkosel, čo je vlastne zinoxelen, vitamín C, vitamín E, to je na imunitu. Obdeň na noc si dávam jód pre také správne fungovanie štítnej žlázy. Dneska akurát som si kúpil ešte železo s vitamínom C. To si zvyknem dávať v lete, keď sú také horúčavy. To mi celkom dobre robí. No a v podstate to je všetko. Ešte čo môžem spomenúť? CBD olej. Dávam si na noc 2 kvapky, úplne maličká dávka a mám pocit, že sa lepšie vyspím potom. No a v podstate z doplnkov výživy to je asi tak všetko. Samozrejme beriem naďalej kotvičník zemný, ten si robím tak 1 až 2 krát do dňa si robím čaj. A asi tak nejak. Čiže tréning zhruba tak, doplnky vieme, nájdeme hneď na prvý tréning, ktorým je pumpovací tréning trupu, čiže hrudník plus chrbát a do toho si na záver dám ešte kardio, čiže stacionárny bicykel 20 minút. Poďme na to. No. Takže začínam prvým cvikom, ktorým sú tieto tlaky na stroji, na veži posilovacej. A ideme na to, dám si rozcvičku.
No, to bolo ľahké. Dám si nejaké 3-4 série pracovné a potom si dám druhý cvik pec deck. Čiže trošku ten hrudník prepumpujem. Chcel som pôvodne, že budem cvičiť taký antagonistický tréning, že budem cvičiť super série hrudník, chrbát, ale nakoniec som nejak od toho upustil, uvidíme, možno, že do budúcna tak budem cvičiť. Čiže tak, môžeme ísť rovno prvú sériu, lebo toto bolo ľahké. Takže ideme na to. To cítiť. Vydám si. Mám všetky tie hličky na stroji, ale aj tak je to ľahké. Takže asi budem musieť pridať nejaký 10-kilový kotúč. No. Tu vidíte taký sedak, ktorý používam. Je to taký kvázi stroj na brucho. V podstate sa na ňom dajú také skracovačky cvičiť. A ja to používam ako taký podsedak na tento stroj, aby som bol trošku vyššie, aby som mal vyšší ten posed a išiel trošku s tými rukami nižšie, aby som viacej cítil ten spodný hrudník. Čiže taký nejaký môj vylepšovak. Dobre, idem hneď ďalšiu sériu, nech je to také svižné. No, chcelo by to pridať, tak idem ja tam hodiť ešte nejaký 10-kilový kotúč. Dobre, pokračujeme. Pridal som desinu. Ideme, skúsim 15. Dobre, dám ešte jednu, štvrtú a to stačí, potom si dám ten pec deck. Dáme trošku z iného uhlu a ideme na to. Posledná séria. Hotovo. Dobre, plynule pokračujem na pec deck. Trošku som ubral váhu a ideme ďalej pumpovať.
Rovno si pripravím už stanovište na príťahy na chrbát a hneď plynule prejdem na chrbát, čiže ten tréning skutočne bude taký svižný, naozaj možno aj za pol hodinku by sa dal pokojne odcvičiť. Takže trošku musím pri tomto stroji improvizovať. A ideme na ďalšiu sériu. Dobre, posledná séria, tretia, čiže dokopy na hrudník 7 sérií, to úplne stačí, lebo sú celkom v tempe robené a v podstate tento týždeň ešte pôjdem ten silový tréning hrudníka, čiže tam dám ďalších možno nejakých 7 sérií silových, čiže ja si myslím, že to je na ten hrudník až. Hotovo, môžeme ísť chrbát. Dobre, takže idem prvý cvik na chrbát, sťahovanie hornej kladky pred hlavu. Trošku improvizujem, na tejto kladke je to trošku náročnejšie, lebo tie uhly sú tu veľmi zle vymyslené. Čiže ja musím sedieť takto na zemi, aby som mal dostatočný rozsah pohybu pri tomto cviku. Ale dá sa to cvičiť len znova. Tých závaží je tu málo, čiže budem musieť pridávať nejaké dodatočné kotúče k tým vlastne tehličkám, ktoré sú tu na nástroji. Čiže poďme rovno prvú sériu. No, 15 opakovaní. Je to skutočne ľahké, ale zatiaľ si nebudem pridávať žiadnu váhu. Trošku vydýchnem, možno nejakých 45 sekúnd a hneď idem na ďalšiu sériu. Čiže nech to odsypá jednoducho. Znova si tu dám nejaké 4 pracovné série a potom idem na veslovačku. Čiže klasické veslovanie na spodnej kladke. Sedieť takisto na tejto tu kladke. Takže idem rovno druhú sériu. Nech vidíte, že je to veľmi svižné. Môžem trošku uši uchop zvoliť. Trošku zmeníme uhol, dúfam, že to bude vidieť. Ideme ďalšiu sériu. Znova som ponechal váhu, nič som nepridával.
Ale je to cítiť. Cítim aj zadné ramena dosť výrazne. Takže má tu ten pumpovací efekt. Dáme si trošku pár sekúnd pauzu na nejakých takých 10 hlbokých nádychov, výdychov a ideme hneď štvrtú poslednú sériu. A ideme na to. Hotovo. Dobre ľudia, pokračujeme. Druhým cvikom na chrbát, klasické veslovanie na spodnej plátke v sede na zemi. Čiže idem nad matom, takýto úzky adaptér som si zobral a ideme posledné 3 série. Pridám trošku poslednú tehličku. Znova veľmi krátke pauzy. Tu mi úplne stačí dokopy 3 série pracovné, takže ešte 2. A máme hotový aj chrbát. Trošku si vydýchnem a ideme. Tréning je dosť dobrý, cítim slušnú napumpovanosť, verím, že zajtra bude aj svalovka. Takéto cviky, hlavne tu v týchto podmienkach, sa dajú podľa mňa cvičiť jedine takýmto pumpovacím charakterom, lebo na tejto veži úplne silovo sa cvičiť nedá, nakoľko tá váha je tu obmedzená. Ale pri takomto cvičení svižnom, dynamickom, viac menej možno fitness by som povedal, je to úplne pohoda. Potom, keď budem vlastne ten silový tréning, tak tam už budem dávať také komplexnejšie cviky, viac klubové, ale to uvidíte. Dobre, idem druhú sériu. Dobre. Už nemám čo pridať. Už mám všetky tehličky na stroji. Takže už len posledná séria. A máme vybavené na dnes. Vidíte, že pri každej sérii nejde menej ako 12 opakovaní. Niekedy je 15, niekedy je 20, keď sa dá. A ako podľa mňa pre takého endomorfa je takýto tréning úplne ideálny. Samozrejme v kombinácii so silovým tréningom, lebo aj tú váhu, to železo tam jednoducho musí dať aj ten endomorf, aj keď chce schudnúť, aj keď je veľmi soláčky, jednoducho jedine tá váha podrží ten sval. Keď samozrejme nechce chudnúť svaly, ale chce chudnúť tuk. Dobre, idem poslednú sériu.
No, takže posilňovaciu časť tréningu mám za sebou, ja už to len dokrútim tuto na kardiu, čiže stacionárny bicykel 20 minút, na začiatku trošku ľahšie tempo, potom pridám ideálne, lebo už som celkom dobre rozohriatý v rámci toho kardia, spaľovania tuku, skvelé zaradiť podľa mňa nakoniec takýto ľahší kardio, v úvodzovkách ľahší kardiotréning. Dobre, takže takto nejako vyzerá prvý tréning, pumpovací tréning trupu. Na ďalší tréning budú ramena a ruky, ako som spomínal. Ten už bude mať trošku ale silovejší charakter, ten tréning. Potom pôjdem znova trup a teda hrudník, chrbát. Znova už tentokrát silový tréning. A nakoniec ramena a ruky, ale už také pumpovacie. Ale však sami to uvidíte. Dobre, majte sa.